Vážení a milí športoví priatelia, srdečne vás vítam na štadióne prvého obecného futbalového klubu Liptovské Sliače. Volám sa Pavol Sleziak, som dlhoročný aktívny hráč, ktorý s láskou obliekal dres Sliačov. Aj po ukončení hráčskej kariéry som zostal pri futbale. V minulosti som pôsobil ako predseda futbalového klubu a dnes pôsobím ako hlásateľ domácich zápasov. V roku 1986 sa realizovalo budovanie nového futbalového ihriska na dnešnej ulici Kmedokyšu, o čo som sa ako vtedajší predseda MNV osobne zaslúžil. Výstavba ihriska bola dôležitým krokom pre rozvoj futbalu v našej obci a slúži dodnes ako centrum športového diania. Moja oddanosť futbalu v našej obci bola vždy výnimočná. Futbalové oznamy som pravidelne hlásil v obecnom rozhlase každú nedeľu po svätej omši vo svojom voľnom čase. Bola to pre mňa česť a radosť prispievať životu nášho klubu týmto spôsobom. Vďaka tejto tradícii si mňa mnohí spájajú s futbalom až dodnes. Najprv sa robilo vnútorné oplotenie a vonkajšie oplotenie. Návozila ornica, ktorá nevyhovovala však, a potom sa musela dať na bok a z toho slúžia aj tie bariéry jednotlivé. Sa vozilo i z váhu štrk, lebo tu bol veľký výškový rozdiel. A to boli močilá, tu nás sa močil lan a preto sme museli všetko vyviesť a urobiť novú drenáž. Robili to chlapi ručne. V súčasnosti pribudla nová tribúna a automatické zavlažovanie. Je to celkom iný štadión, ako keď som to budoval ja. Futbal v Liptovských Sliačoch je pre mňa srdcovou záležitosťou a som hrdý, že som mohol byť súčasťou jeho histórie a budovania jeho budúcnosti.